Ahojte, moje meno je Krtko Rudko a dnes sa pozrieme na príbeh, ktorý zmenil krimi scénu vo svete. V srdci ospalého vidieckého mesta Plainfield v štáte Wisconsin žil muž, o ktorom by si nikto nepomyslel, že skrýva jedno z najtemnejších tajomstiev Ameriky. Jeho dom stal osamelý, zarastený burinou a nasiaknutý pachom smrti. Keď polícia prekročila prach jeho dverí, ocitla sa v nočnej more, akú by nedokázal vymyslieť ani ten najzvrátenejší spisovateľ. Toto je príbeh Eda Geina, muža, ktorý premenil smrť na umenie a hrôzu na každodennú realitu. Uprostred pustých polí Wisconsinu, nedaleko ospalého mestečka Plainfield, stál kedysi rozpadávajúci sa dom. Dom, ktorý cez deň pôsobil len opustene, no v noci sa menil na miesto, kde sa svet živých prelínal s tieňom mŕtvych. Tam žil muž, ktorého meno sa neskôr stalo synonymom čistej ľudskej hrôzy. Edward Theodore Gein. Nie sériový vrah v klasickom zmysle. Nie šelma, ktorá lovila pre potešenie. Bol to človek, ktorého myseľ zničila posadnutosť a láska. Láska k žene, ktorá ho nikdy nepustila zo svojho zovretia k vlastnej matke. Ed Gein sa narodil 27. augusta 1906. Jeho otec George bol slabý muž, alkoholik, ktorý sa potácal životom bez cieľa. Matka Augusta bola jeho úplný opak. Tvrdá, prísna, nábožensky fanatická žena, ktorá verila, že všetko okolo je zhnité a hriešne. V jej očiach boli ženy nástrojmi diabla, bytosti, ktoré privádzajú mužov do záhuby. A jediné čisté spojenie, ktoré mohol muž mať, bolo spojenie so svojou matkou. S ňou od útleho detstva Ed počúval jej kázne. Každý deň mu čítala pasáže z Biblie. Nie o milosrdenstve, ale o hneve, smrti a treste. Zakazovala mu kontakt s rovesníkmi, považovala ich za skazených. Ak sa o nejaké dievča čo i len zaujímal, Augusta ho zahanbila, často fyzicky potrestala a nútila ho k modlitbám za očistenie. Ed sa naučil báť sveta a veriť, že všetko, čo je mimo jej vplyvu, je zlo. Jeho svet sa zužoval, najprv na farmu, potom na dom a napokon len na ňu. Keď jeho otec zomrel, Ed a jeho brat Henry zostali s matkou sami. Henry sa s jej tyraniou zmieril, no často sa jej pokúšal odporovať. A upozorňoval aj na to, že Ed je ňou úplne posadnutý. V roku 1944 však Henry tragicky zomrel počas podpalačského požiaru, ktorý mal údajne Ed nahlásiť. Polícia síce nikdy nič nepreukázala, ale mnohí verili, že Ed svojho brata zabil. Vtedy ostal s matkou úplne sám a mohol ju mať celú len pre seba. O rok neskôr, v roku 1945, Augusta zomrela po mŕtvici. Pre väčšinu ľudí by to znamenalo koniec utrpenia, ale pre Eda to bol koniec sveta. Jeho jediný zmysel, jediná autorita, jediný človek, ktorého kedy miloval, bol preč, jeho duša sa zlomila. Dom, v ktorom žili, sa stal hrobkou. Izbu svojej matky uzamkol, zaprášil ju a nikdy sa jej už nedotkol. Zvyšok domu sa pomaly menil na labyrint hniloby, špiny a temnoty. V nasledujúcich rokoch sa Ed uzatváral do seba. Živil sa drobnými prácami v meste. Pomáhal ako opravár, niekedy na farmách, inokedy v obchodoch. Bol známy ako čudák, ale nikomu neublížil. Ľudia si z neho robili posmešky, no on sa len usmieval. V noci však jeho myseľ ožívala. Začal čítať príbehy o anatómii, rituáloch, o oživovaní mŕtvych. Začal chodiť na cintoríny, najprv len zo smútku, potom z chorobnej zvedavosti. Tvrdil, že cítil prítomnosť svojej matky. Ako keby bola stále s ním, Ed sa naučil otvárať hroby. Vyhľadával ženy, ktoré mu ju pripomínali. Stredného veku, silne nábožensky založené, s tvrdou tvárou ako Augusta Zetiel, bral časti. Lebky, kosti, kúsky kože. Doma si z nich vytváral predmety. Lampy potiahnuté kožou, stoličky, misky z lebiek a dokonca vesty a masky, ktoré si obliekal. Chcel sa nastať svojou matkou, jej telom, jej kožou, jej prítomnosťou. Jeho posadnutosť rástla. Svet živých sa mu vzdialoval. Hranice medzi životom a smrťou sa rozmazávali. Čoraz viac sa uzatváral v dome, kde jeho spoločníkmi boli len mŕtvi. Až kým sa jeden deň nerozhodol, že to už nestačí.
V novembri 1957 zmizla v Plainfielde obchodníčka Bernice Wardenová. Jej obchod zostal otvorený, na podlahe len kaluž krvi a účtenka, na nej meno Ed Gein. Polícia išla na jeho farmu. To, čo tam našli, sa zapísalo do histórie kriminalistiky ako jedna z najdesivejších scén všetkých čias. Na háku v šope viselo telo Bernice, bez hlavy, rozrezané ako zver. V dome našli ľudské lebky prerobené na misy, pásy kože, stoličky potiahnuté ľudskou pokožkou a dokonca masky z tvári žien našli aj vaginálnu krabicu, škatulu s genitáliami rôznych obetí, náhrdelníky z pier a vestu z kože ženského trupu, ktorú Ed nosil. Keď sa ho pýtali prečo, odpovedal pokojne: "Chcel som byť ako mama. Chcel som ju mať znova pri sebe." Policajti, ktorí tam boli, dodnes spomínali, že to, čo videli, im zlomilo psychiku. Niektorí sa museli liečiť. Nie kvôli brutalite, ale kvôli absurdnej tichosti, s akou Ed všetko vysvetľoval. Nebol to maniak s pílou ani kriklúň. Bol to pokojný, tichý muž, ktorý si neuvedomoval hrôzu svojich činov. Na súde bol vyhlásený za nepríčetného. Nikdy sa neskúšal brániť, nikdy neprotestoval. Bol umiestnený do psychiatrickej liečebne, kde žil viac ako 20 rokov. Podľa ošetrovateľov bol vzorný pacient, pomáhal, usmieval sa, čítal noviny. Nikdy sa nesťažoval. Ako keby v ňom zomrelo všetko ľudské, až na tichý hlas jeho matky, ktorý zrejme stále počul v hlave. Ed Gein zomrel v roku 1984 vo veku 77 rokov na rakovinu. Na jeho pohrebe bolo len pár ľudí. Jeho hrob bol roky poškodzovaný, ľudia kradli kúsky náhrobku ako suveníry, až kým ho nakoniec neodstránili. Jeho dom, tá nechválne známa farma, sa zmenila na pútnické miesto pre zvedavcov. Nakoniec vyhorela, pravdepodobne podpálená niekým, kto chcel, aby sa to miesto stratilo zo sveta. Dnes po ňom nezostalo nič, len mená filmových postav, ktoré sa zrodili z jeho temného dedičstva. Ed Gein inšpiroval Alfreda Hitchcocka k postave Normana Batesa vo filme Psycho. Muža, ktorý zabíjal v mene svojej mŕtvej matky, inšpiroval aj Leatherfacea z texaského masakra motorovou pílou, ktorý nosil masky z ľudskej kože. A tiež Buffalo Billa z Mlčania jahňat, ktorý si chcel vytvoriť ženský oblek z tiel svojich obetí. Každý z týchto hororových netvorov má v sebe časť Eda Geina, tichého osamelého muža, ktorý sa nikdy nedokázal odpútať od svojej matky. Ale najdesivejšie na jeho príbehu nie sú tie mŕtvoly, nie krv, ani groteskné trofeje. Najdesivejšie je to, že Ed Gein nebol monštrum narodené zo zla. Bol to človek stvorený z bolesti, izolácie a chorobnej lásky. Bol produktom domova, kde sa zvieri stala kliatba, a z materinskej lásky väzenie jeho život je pripomienkou, že hranica medzi zbožnosťou a šialenstvom je tenšia, než si chceme pripustiť. Že zlo niekedy neprichádza v podobe démona, ale tichého suseda, ktorý vás pozdraví na ulici. A v noci si v tme prešíva masku z kože, aby sa cítil bližšie k tej, ktorú nikdy nedokázal pustiť. Ed Gein zostáva jednou z najtemnejších postáv americkej histórie. Nie pre počet obetí, ale pre to, čo predstavuje človeka, ktorý sa pokúsil prekročiť hranicu smrti, aby znovu získal lásku. A na tej ceste sa sám stal smrťou. Ed Gein sa zapísal do dejín ako symbol zla, ktoré nevzniká z nenávisti, ale z chorého obdivu a osamelosti. Jeho činy navždy zmenili to, ako si predstavujeme monštrum, pretože ukázali, že niekedy žije priamo vedľa nás. Ak sa ti video páčilo, nezabudni ho podporiť lajkom a odberom. A pamätaj, aj ten najtichší sused môže skrývať svoje vlastné múzeum hrôzy.